nehovorí nič do mikrofónu a ja ti kúpim akúkoľvek hračku chceš, dobre? Ako sa voláš? Koľko máš rokov? Dobre, chlapec nič nepovedal, my ideme nakupovať. Aká je prvá hráčka, ktorú by si chcel zobrať? Toto? Kamión? Taký veľký? Ale pozri, ja som videl cestou sem, si videl túto motorku. Túto by si nechcel? Motorka, parádna, nie? Vieš, ako robí motorka? Motorka, brum brum. Brum brum. Ešte si môžeš vybrať jednu hráčku, ešte jednu. Tento veľký kamión, chceš ten? Daj 5. Tento? Dobre. Keď uhádneš, ako sa volám, zoberieme teda ešte jednu hráčku. Začína sa to na A. Povedz Adam, povedz Adam a zoberieme hračku. Adam! Výborne, povedal Adam, my berieme ešte jednu hračku. Ešte jedna hračka, Kristi. Poď, ideme sa pozrieť. Poď teraz doprava, výborne. Dobre, tu nejakú hračku nechceš? Pozri, také chceš? No, čo povieš? Nada. Áno? Nada. Áno? Nada. Dobre, tak berieme, poď. Áno, Dobre, poď, ideme zobrať tie hračky. Ty si rýchly. Lopta, chceš aj loptu? Nada. Nahraj, poď. Kristi, výborne. Poďme, poď. Gól! A ideme zaplatiť, ideš so mnou? Tak idem sám. A ideme k pokladni. Sledujte.